Nazdar, zdraví vás zase David AK Masta a dnes sa budeme, dnes trošku taká normálnejšia téma, trošku serióznejšia, byť dobrým alebo zlým. Prečo práve chcem hovoriť o tejto téme je, nemá to ani taký presný dôvod, ale rád by som chcel sa podeliť o môj názor. A strašne veľa ľudí mi hovorí, že som dobrák. Je to dosť možné. A čo sa hovorí o dobrákoch je, že zvyčajne sú využívaní. To sa aj stáva mne, ako vždy. A pred pár dňami sa niečo stalo, o tom teraz nebudem diskutovať, ale čo mi zase ukázalo, že prečo som taký, aký som. Prečo som taký dobrý k ľuďom. A tak som nad tým rozmýšľal a hovoril som si, že budem radšej zlý, než dobrý. Dlho som nad tým rozmýšľal a bral som pár vecí do úvahy, že zvyčajne sú dobráci využívaní, každý si robí z nich srandu a tak. A väčšinou tí, čo sú tí hajzlí, takí, čo sú není milí, robia druhým zle, sú ako keby uznávaní a majú jednoducho dostanú to, čo chcú. A to je podľa mňa totálna blbosť. Ale teraz ku mne. Už ako som hovoril, veľa ľudí hovorí, že som dobrák a hovoria mi, že aby som bol hajzl. Dosť som nad tým rozmýšľal, dosť, a prišiel som k tomu koncu, že mohol by som byť aj dosť veľký hajzl, ale čo by som z toho mal, keby to bola ako keby pretvárka, lebo ja som jednoducho taký není. Aj keď by som rád raz za čas chcel byť taký hajzel, lebo sa by v dnešnej dobe zdá, že keď človek není totálny hajzel, tak nič nedosiahne. A to je jedno kde, či vo vzťahu, alebo si nájsť niekoho, ale celkovo. A došiel som k tomu, že jednoducho nedokážem byť hajzel. Dokážem byť, čo už teraz je dosť také, že som trošku egoistickejší, ale jednoducho neviem byť až natoľko hajzl, že by som jednoducho robil zlé veci. Stále zostanem tým dobrákom, čo urobí aj pre ľudí, čo nepozná veľa a hlavne pre tých, čo pozná, urobí skoro všetko. Aj keby oni by mu to nikdy v živote neoplatili. A tým sa dostávam aj k tomu problému, že dobráci v dnešnej spoločnosti. Keď si pozrite veľa dobrákov, tak väčšinou sa dostanú u dievčat do friendzone, ako všetci poznáme. A väčšina takých tých idolov, čo sa hrajú na väčších, dostanú to dievča, čo chcú. Neviem, čím to je, že dievčatá priťahujú také hajzly, ale je to jednoducho tak. A čo je blbé na tom, že tým, že ja som taký dobrák, tak tiež mám problémy si nájsť nejaké dievča, ale to už je inakšia téma. A k týmto sa dostávame k tomu hlavnému bodu, že byť dobrý či zlý. Nech je človek, aký je. Hlavne nech sa nehrá na niečo inakšie, než je. Lebo robí sa s tým len trápny. A to znamená, že jednoducho ja zostanem tým večným dobrákom, čo urobí pre ľudí všetko, čo by mohol, aj keby oni pre mňa nepohli ani prstom. A keď to znamená, že budem dobrák a ja neviem, budem napríklad, že osamelý,
tak radšej budem tým dobrakom a budem osamelý, než by som mal byť totálny hajzel, čo som vôbec není. A týmto sa dostávame ku koncu videa. Toto je rýchly Ground War Domination na raid 64-0. A potom jeden zabil, konečne skôr bol 72-4, ale to som vynechal. A keď sa vám takéto vážnejšie témy páči, tak dajte like. Pošlite to každému, koho poznáte, aby počuli viacej o tomto, aj keď to nebolo také moc zaujímavé podľa mňa, ale aby viacej o tom počuli. A komentujte a posielajte to cez Facebook ďalej. Čau.